Pozdravujem všetkých pri novej epizóde nášho podcastu. Máme za sebou ukončenú skupinovú časť svetového šampionátu a preto sme tu s novou epizódou a ideme sa porozprávať bohužiaľ už aj o ukončenej ceste slovenskej reprezentácie, ktorá sa neprebojovala do štvrťfinále, ale napriek tomu nás čakajú boje o medailu a celé veľké preview pred vyraďovacou časťou si tu spoločne spolu so mnou zhrniem aj s Maťom. Čau Maťo. Čau, čau. Takže dnes sme tu tentokrát v tejto dvojici. Vystredal som Jančiho. No a začneme asi rovno našou reprezentáciou. My sme, respektíve vy ste nahrávali poslednú epizódu, tuším, že po zápase s Kanadou, kedy nám ešte zostával posledný zápas so Švédskom. Kľúčový zápas, kde vlastne obom tímom išlo o to, aby postúpili do štvrťfinále. Bohužiaľ, už to bola ťažká pozícia a napokon bola z toho teda tesná prehra. Maťo, ako si vnímal ty ten zápas so Švédmi? No, bol to dosť nevyrovnaný zápas, pretože podľa mňa sme začali úplne super, veď mali sme 11 striel, naozaj sme tých Švédov veľmi do ničoho nepustili. Ujali sme sa vedenia zaslúžene, Martin Chromiak 1-0, veľmi pekná akcia, veľmi dobre to vyriešil Adam Sikora aj celkovo ten ich útok. A potom, neviem, nekoncentrácia, zbytočné chyby, dostali sme Švédov do zápasu, dá sa povedať, že sami, a potom už to tí Švédi nepustili. Boli tam nejaké šance opäť na zníženie, veď tá využitá presilovka, bola to presilovka, nebola to presilovka, nie som si teraz istý, ale ten gól na 2-3 to dobre znížil, mali sme tam aspoň nejakú teoretickú šancu ešte na konci tej druhej tretiny vyrovnať, ale už v tej tretej tretine si to Švédi postražili, takže je to veľká škoda vzhľadom na to, ako super sme začali. Myslím si, že z toho zápasu sme mohli vyťažiť oveľa viac, pretože potrebovali sme získať jeden bod a s tým, ako sme na tých Švédov nastúpili, tak to vyzeralo super. Bohužiaľ potom zbytočné góly a zbytočné chyby a sme teda bez bodu a bez štvrťfinále. Presne ako si hovoril, bolo to ešte napokon teda z presilovky, keď skoroval Marek Hrivík. Ale mňa reálne prekvapil ten vstup do toho zápasu, pretože to fakt vyzeralo, že my proste točíme tých Švédov a Švédi sa mali problém chytiť do toho zápasu. Možno práve vtedy škoda, že neprišiel ďalší úder z presilovej hry, kde nám tam vlastne Švédi dali asi aj 2 presilovky, ak sa nemýlim, alebo jednu. Škoda, že to tam nepadlo, pretože tá ofenzívna snaha si pýtala aj druhý gól a za toho stavu 2-0 by to už možno bolo aj trošku z našej strany lepšie, lebo presne potom, ako si aj spomínal, už sa to začalo otáčať a tá druhá tretina, mne prišlo, že my počas celého turnaja sme mali tie druhé tretiny vydarené, hej, že ako keď si to tak zosumarizujem, tak málo kedy sa nám stalo, že by sme druhú tretinu, čo sme väčšinou mávali problém, že by sme ju tentokrát nezvládli, ale v tomto zápase sme podľa mňa ťahali za kratší koniec a až ten záver tej druhej tretiny to podľa mňa zachránil, že opäť sme ako keby po tom strelenom góle začali získavať naspäť to momentum. Niečo možno ako sme proti tým Čechom videli vlastne. Ja som väčšinu druhej tretiny tak trpol, že čakal som na nejaký pozitívny impuls, lebo tam nebolo nič. Hej. Jednoducho inkasovali sme veľmi skoro krásny gól od Ivera Stenberga, treba povedať, hej, že to naozaj krásne nám vykúpal Františka Gajdoša, veľmi pekný gól. A potom ďalší zásah a čakal som na nejaký pozitívny vnem a žiadny neprišiel. Naozaj opäť mi prišlo, že ten tým sa akoby bál hrať a nemal veľmi príležitosť niečo vytvoriť. Čo bola veľká škoda vzhľadom na to, ako sme ten zápas začali. Áno, Švédi nám poskytli až 2 presielky, lebo tá prvá prišla za nevydarený challenge po prvom góle a potom fauloval Erik Brännström. Tie presielky sme nevyužili ani vlastne ďalšiu príležitosť až do konca druhej tretiny. A boli to nevydarené pasáže, mám pocit, že vyslovene sme dostali sami Švédov do hry, či už tými faulami, alebo tým, že sme prestali hrať a tam chýbalo, dá sa povedať, že veľmi tam chýbal nejaký pozitívny ako keby impuls alebo nejaký zjav, čiže je to veľká škoda, ako to dopadlo, pretože ten zápas bol výborne rozohraný, ale bohužiaľ sme nezvládli.
Ono to vlastne bol boj do posledných minút v podstate, kedy potom Oliver Ekman Larsson strelil ten gól do prázdnej bránky a bola tam aj taká situácia, hej, videli sme, že práve spomínaný Ekman Larsson tam sa ešte púšťal do nejakých, nazval by som to, slovných potyčiek alebo gest a neviem čo. Ako si toto vnímal možno ty, že mne to prišlo akože z jeho pozície takého hráča, kapitána, ako úplne zbytočné. Ako presne tak, ja mám rád trash talk, ja mám rád čarvatky a ja to vidím vždy rád, ale Ekman Larsson je veľmi skúsený hráč, má 35 rokov a je to absolútne zbytočné a nechápem, čo tým akože sledoval. Je dobré, že tam bol aspoň na konci nejaký impuls, že aspoň tam boli tie šarvatky a púšťali sa do toho hráči, hej, aj Luka Radivojevič, čo má 19 rokov a nie je to nejaký vysoký hokejista, takže dobré, že tí hráči sa nezlakli. Ja som videl aj také, že Ekman Larsson niečo adresoval nášmu trénerovi, ale neviem, či to bol vymysel alebo nie. Ale OK. tohto ja nie som veľký fanúšik. Napríklad ty si určite pamätáš Erlinga Hollanda a Mikaela Artetu z tej Humble. Takže mne sa úplne toto nepáči, Pekne. keď hráči nemajú úctu k trénerovi. Ale to som iba videl, takže možno to bude iba nejaká blbosť. Ale neviem, príde mi, že hráč ako pán Larsson si to môže odpustiť, hlavne keď vyhrali. Ale tak ťažko povedať zase, čo si povedali cez zápas a tie emócie potom vybublajú na tom konci, takže ja som vždy za trash talk, vždy za tieto situácie, ale prišlo mi to trochu zbytočné naozaj. Ja tiež, akože ja som toho fanúšikom, ale toto presne. Myslím si, že v ich postavení a najmä ako v jeho pozícii Ekmana Larsona to bolo úplne zbytočné. Um, Siahali sme na ten potrebný bod, ktorý by nám teda stačil na postup do štvrťfinále. Napokon teda je z toho 9. miesto celkovo na turnaji. Získali sme síce 11 bodov, ale ani 11 bodov nestačilo na postup, čo sa väčšinou ukázalo. Niekedy to stačilo, niekedy nie. V priemere to väčšinou stačilo. Takže tuším, že posledný tým, ktorému nestačilo 11 bodov na postup, bolo práve Slovensko, takže sme si vylepšili, alebo respektíve zopakovali tento zápis. Keby sa na to pozrieme možno z celkového toho hodnotenia toho šampionátu, keďže pre nás sa už teda skončil, získali sme 11 bodov, nepostúpili sme, ale napriek tomu si myslím, že ten šampionát nejde hodnotiť zle, pretože minimálne ja sám za seba som nemal veľké očakávania, akože zase nehrotil som to tým štýlom, že by sme bojovali o záchranu, ako sa niektoré názory akože vynorili ešte pred turnajom a ja chápem možno, že tá príprava nebola ideálna, toľko ospravedlnenie, koľko sme mali tento rok, to bolo proste šialené, ale napriek tomu som si myslel, že tesne urveme to štvrťfinále, čiže ako nás som tam videl, ale napriek tomu, že sme ho nedali, tak si myslím, že ten herný prejav od najmladšieho mužstva na turnaji vôbec nebol zlý. A už len to, že sme zvládli tie prvé 4 zápasy, dobre, s papierovo slabšími supermi, ale vieme, že práve tí nám vždy robia každý rok problém na tom šampionáte. A dobre, stratili sme bod so Slovincami, ale napokon teda nezohral v tom žiadnu úlohu, keďže vlastne by sme mali rovnako bodov ako Švédi, ale vzájomný zápas by sme mali horší. A naopak, keď to pretočím, že s tými papierovo silnejšími supermi, tak vlastne my sme všetkých troch superov prestrieľali a dobre, boli tam možno niekedy slabšie pasáže, ale herne si myslím, že sme im skutočne zdorovali. A to naopak sa mi dosť páčilo a napriek tomu, alebo skrz to nemôžem podľa mňa hodnotiť ten šampionát za neúspešný. Ako to ty vidíš? Ja ho tiež vnímam skôr pozitívne, pretože nebol som si istý tým postupom do štvrťfinále, skôr som očakával, že Slovensko zaváha či už s Norskom alebo s Dánskom, že tí prví štyria súperi na úvod, ktorých bolo teda nutné zdolať, bude príliš veľké sústo. To sa nepotvrdilo. Dá sa povedať, že ten tým si splnil svoju úlohu, že porazil štyroch slabších súperov, alebo papierovo slabších, hej, lebo nemôžeme považovať Norov za slabších súperov s tým, že nakoniec skončili v druhej skupine a aké výsledky tam predvádzali. Avšak nakoniec to nestačilo, ale ja to určite hodnotím skôr pozitívne, pretože spomínal si, že sme mali najmladší tím,
Myslím si, že tí hráči sa ukazovali vo fajn svetle, nemali sme tam nejaké výrazné zaváhania, ako pár tretín nebolo vydarených, ale inak naozaj väčšinu šampionátu sme hrali vyrovnaný hokej aj s tými najsilnejšími krajinami. Je škoda, ako to dopadlo s tým Švédskom. Napríklad v tej tretej tretine, tam mám pocit, že tam nebola jedna výrazná šanca, hej, že tí Švédi už si to vyslovene odkontrolovali. Ale celkovo tento turnaj hodnotím určite skôr pozitívne. Myslím si, že sme nesklamali, naopak zdolali sme tých superov, ktorých sme mali zdolať, sme jediným tým, ktorý zdolal Norsko za 3 body, to je ale iba taký fun fact. A ten výsledok, áno, 9. miesto je určite horšie než nejaký postup do štvrťfinále a prípadne ďalšie boje, ale nemyslím si, že tento dojem z toho turnaja bude zlý, skôr si myslím, že naopak. Nepostupili sme, ale ja to vnímam skôr pozitívne. Ono s tým Norskom je to skutočne zaujímavé, že možno sa po niektorým, alebo nie, že možno, ale určite sa po niektorým fanúšikom zdalo, že dobre, vyhrali sme síce 2-1 z Normy v prvom zápase, ale no, predsa len s Norskom by sme mali vyhrať istejším spôsobom, hej, podľa niektorých a pozri sa na to, ako napokon to Norsko ako už sa tam dalo niečo očakávať, aj, že Nóri predsa len nie sú nejaký len tým do počtu, hej, skrz to, koho vlastne zobrali na ten šampionát. Celkovo, myslím si, že ten bod alebo ten postup do štvrťfinále si naši reprezentanti zaslúžili, pretože za to, ako hrali proti tým aj papierovo slabším, aj proti favoritom. Ale keď sa pozriem aj na tú druhú stránku toho celého, že na úkor koho, tak tí Nóri, ako ja som im to štvrťfinále doprial, pretože to, čo odviedli počas celého turnaja, je za mňa akože krásny príbeh, ktorý môže ešte skončiť veľkolepo, tomu sa ešte povenujeme, ale skôr moja otázka alebo moje presmerovanie smerovalo k tomu, že myslím si, že aktuálna štvorica, ktorá teda postupila do štvrťfinále, tak je tam právom, alebo by sme sa... Ako to pocitovo cítiš, že mohli sme tam niekoho nahradiť, že zaslúžili by sme si to viac ako po niektorí? Myslím si, vieš, uhrali ten potrebný počet bodov, takže zaslúžia si to tie týmy, ktoré tam sú. Je škoda, že sme si to nevybojovali na úkor tých Švédov v poslednom zápase, pretože práve tam stačilo nám uhrať jeden bod, začali sme ten zápas veľmi dobre, bohužiaľ stratili sme si ho sami a potom Švédi už si to naozaj veľmi skúsene odkontrolovali. Inak si myslím, že napriek tým dobrým výkonom po väčšinu zápasu s Kanadou a dá sa povedať celý zápas s Českom, tak nezískali sme žiadny bod. Je to taká zapeklitá situácia, pomerne nepríjemná, že na to, aby si postúpil do štvrťfinále, musíš zaskočiť ešte aj nejakého favorita. Väčšinou stačí zdolať tých súperov, čo majú byť papierovo pod tebou, ale tak to vyšlo a tak nemôžeme sa vyhovárať, mali sme proste uhrať viac bodov, než sme uhrali. Takže preto to hodnotíme tak, ako to hodnotíme, že sú pozitívne tie dojmy, najmä tomu z hernej stránky alebo z toho, ako sa ukázal ten mladší tým, že sú tam prísľuby do budúcnosti, ale výsledkovo to teda veľmi úspešne nebolo, lebo sme nepostúpili do štvrťfinále. Postupujúcimi sa teda stali z prvého miesta Kanada, z druhého Nóri, z tretieho Česi a zo štvrtého Švédi. Čo očakávať od Švédska? Pretože asi sme teda očakávali jednoznačne viac. Tá skupina sa im nevydarila. Neboli ďaleko od toho, aby skutočne nepostúpili, čo sa tuším naposledy stalo v 2021. Takže očakávaš od tých Švédov, že v play-off sa niečo razom zmení? Alebo to je jednoducho v tom týme? Lebo mne prídu celkovo, že na papieri ako zase nemajú asi nejaké jedno z najsilnejších mužstiev, aké mali, ale majú tam hráčov z NHL, majú tam mladých hráčov, podľa mňa nemajú úplne, že vyložene slabo vyskladaný tým, ale ten herný dojem a možno to, čo cítiť z tých hráčov, z tej kabíny, tam niečo podľa mňa stále chýba. A možno to je ten dôvod, prečo tí Švédi hrajú tak, ako hrajú. Podľa mňa je najväčší problém toho týmu tréner Sam Hallam, ktorý už na olympiáde mal zvláštne rozhodnutia, presne keď bol 13. útočník Filip Forsberg, čo je jeden z top švédskych útočníkov, alebo Jespera Brata, myslím, tak málo využíval, čo je hráč, ktorý nemal do olympiády ideálnu formu, ale stále je to hráč, ktorý dokáže zbierať bod na zápas v NHL.
Švedi takých hráčov pár majú, ale zase nie toľko, aby si mohli dovodiť ich nevyužívať v čo najlepších roliach. Takže ja si myslím, že práve Sam Hallam, ktorý nedosiahol s týmom ani jedno finále, vlastne minulý rok s týmom, ktorý naozaj ašpiroval na zlato, skončil tretí. Predtým Švedi vypadli s Českom v semifinále vlastne v roku 2024 v Prahe. Nepostupili do skupiny presne pred pár rokmi. Myslím, že v roku 2023, ak sa nemýlim, vypadli s Lotyšskom vo štvrťfinále. Dokonca, čiže Švedi nemajú nejaké veľké úspechy, veď aj na olympiáde boli vo štvrťfinále prikrátky na Američanom, ktorí to nakoniec celé vyhrali. Myslím si, že tréner s tými zvláštnymi rozhodnutiami určite nepomáha tomu týmu, ktorý inak má potrebnú kvalitu, ale zhodneme sa určite, že to nie je nejaký extrémne nabitý tým. Mimo Lukasa Raymonda tam asi nie je nejaký top rozdielový hráč z NHL, aj keď stále hráči ako Matias Ekholm alebo Oliver Ekman Larsson, aj keď už sú starší, tak stále si to dokážu uhrať. Čo jednoznačne teší, sú dvaja mladíci vo švédskom týme, a síce obrovské draftové nádehy Ivar Stenberg a Viggo Björk. Je skvelé, že hrajú prvý útok a prvú presilovku, ale príde mi, že Švédi akoby nevyužívajú aj tie ostatné liny, pričom neviem, Emil Heinemann mal slušnú sezónu v NHL, alebo Simon Holmström. Takže Švédsko budí taký zmiešaný dojem. Keby nehrali v tom štvrťfinále zrovna proti Švajčiarsku, ktoré to podľa mňa celé vyhrá, tak by som si aj typol, že môžu potrápiť nejakého silnejšieho supera, alebo tak aj zvykne bývať, že tým, ktorý má slabšiu tú skupinu, sa potom nejako na to štvrťfinále na jeden zápas playoff namotivuje a potrápi aj možno väčšieho favorita, keď má tú potrebnú kvalitu. Ale príde mi, že tí Švajčiari ich prejdú. Ako myslím si, že tí sú suverénni. A ten švédsky tým je trošku rozhádzaný a my sme to nevyužili, aj keď sme začali veľmi dobre, ale tým ako Švajčiarsko alebo neviem, nejaká Kanada by to podľa mňa využíval úplne presne. Keď už si spomínal Švajčiarov, tak zaujímavý boj sme sledovali aj teda v skupine A, kde okrem toho, že si to v poslednom zápase rozdali Švajčiari s Fínmi o to víťazstvo v skupine, tak sme tam sledovali aj napínavý boj o miestenky do štvrťfinále, kde si to vlastne medzi sebou dve miestenky rozdelili Lotyši, Američania, Nemci a Rakúšania. Títo štyria bojovali o to. Napokon teda Lotyšsko postúpilo z tretieho, Američania to len tak zvládli a postúpili zo štvrtého miesta. Naopak o bod menej mali Nemci a o ďalší bod menej mali Rakúšania. Takže tam to vyvrcholilo zaujímavo. My sme sa bavili vlastne o tom aj, že či Američania postupia, nepostupia, a fakt to bolo na hrane. Akože ja som si myslel, že postupia, nečakal som, že z tých prvých dvoch pozícií, ale nečakal by som, že to, napriek tomu, že tomu týmu som vôbec neveril, čakal som, že vo štvrťfinále bude ich koniec, napriek tomu som si nemyslel, že to bude taký boj, aký to napokon bol. Vidíš, nevyšlo mi to, ja som si myslel, že nepostúpia, alebo považoval som to za dostatočne reálne, takže také malé W si za to privýšem, ale minimálne som hovoril, že neporazia Lotyšov a Nemcov, a s Lotyšmi naozaj prehrali a s Nemcami len tak, pričom myslím si, že ten tretí gól USA, ja som tam ten puk nevidel, ako neviem, tí rozhodcovia, mne to prišiel ako taký zvláštny gól. Áno, Amerika slabý turnaj, ale to sa asi dalo čakať pri tom menoslove. Hej, naozaj okrem Matthewa Tkečaka tam nemáme rozdielového hráča, veď hovorili sme to stále. Tých Nemcov môže veľmi mrzieť to, že prehrali s Rakúšanmi, inak by postúpili vlastne do štvrťfinále úplne v pohode, ale zase pre nás je to dobré smerom k olympiáde, pretože my bojujeme o ten koeficient a chceme, aby Nemci boli pod nami, aby sme sa dostali priamo na tú olympiádu, takže z tohto hľadiska to je asi dobré, že tradičná veľmoc hokeja, ako je USA, potvrdila tie predpoklady a postúpila do štvrťfinále a rysuje sa nám tým pádom veľmi zaujímavý súboj, repríza olympijského finále, takže zaujímavé, že tieto dva týmy sa stretnú už vo štvrťfinále, ale asi sa to dalo čakať pri tom, aký má USA slabý rok, čo sa týka teda zostavy na majstrovstvách sveta. Je to tak, kvalitovo to bude trošičku iné ako na olympiáde. No, poďme sa už presunúť asi k samotnému pavúku, a teda štvrťfinále. My nahrávame teda podcast večer pred vlastne štvrťfinálovými bojmi. Zároveň teda nasledujúca epizóda už bude až po skončení šampionátu, takže rovno
si tu preberieme aj celkovo, kto by mohol dokračať k tomu zlatu, aj keď teda ty už si povedal, že ty tam vidíš tých Švajčiarov a pokiaľ ste nás počúvali aj v predchádzajúcich epizódach, tak podobne som na tom bol aj ja. Takže Švajčiari majú v podstate na to, že vyhrali skupinu, tak asi nepríjemných Švédov zo 4. miesta. Ale keď sa na to celkovo pozriem, tak tie zápasy sú zaujímavé, že máme tam Švajčiarsko-Švédsko, super zápas, Kanada-USA taktiež, Fínsko-Česko to bude tiež podľa mňa o jednom góle pokojne zápas a Norsko-Lotyšsko. Kto by si typol, že takto bude vyzerať štvrťfinále, tak podľa mňa to by s takým kurzom vyhral. Šialené, ale zároveň nám to ponúka už aj nový príbeh, že Norsko alebo Lotyšsko bude bojovať o medaily tento rok. To je skvelý príbeh. Ja by som to veľmi doprial tým Nórom, lebo na to, ako sú Nóri etablovaný tím na najvyššej úrovni majstrovstiev sveta, veď nepamätám si, kedy hrali Nóri v nižšej divízii, hej, to mohlo byť možno pred 20 rokmi alebo aj dávnejšie, tak Nóri veľmi málokrát postupujú do štvrťfinále. Vlastne Nóri postupujú do štvrťfinále iba štvrtýkrát v histórii, odkedy sa hrá týmto formátom. A nikdy neboli druhí v skupine. A nikdy nehrali o medaily, vlastne nikdy neprešli cez štvrťfinále, takže ak to tentokrát dajú, tak ja budem veľmi rád. Mne ten tým veľmi sympatický, aj to ako hrajú, sú veľmi nepríjemní, tvrdí, provokujú a zároveň je to veľmi mladý tým s mnohými nádejami, čiže pre Norov nastal ten moment, ktorý nastal asi už aj u nás, že všetky tie mladé nádeje, ktoré poznáš 20 z 18 prídu do seniorského tímu a začnú ťahať. Takže ja v tomto určite faním Nórom, ale je to vyrovnaný súboj. Aj tí Lotyši hrajú veľmi dobre a tiež majú mladých hráčov. Hej, Albert Schmitz, čo je kandidat na veľmi vysoké umiestnenie v drafte, alebo aj Oliver Smunieks, tam je, to je tiež draftový prospekt. Takže to bude asi najvyrovnanejší súboj z týchto všetkých, sa dá povedať. Aj keď ja teda by som ďalej posunul Nórov. A tie zvyšné týmy tiež to budú podľa mňa veľmi atraktívne zápasy. Ono jednu chvíľu sa tam rysovalo aj to, že by sa stretli napríklad Fíni so Švédmi, čo by bolo super derby. Ale myslím si, že Fínsko-Česko je tiež súboj týmov, ktoré sú zvyknuté na seba narážať v posledných rokoch. Som zvedavý, ako to dopadne. Tiež by som si skôr typol, že to bude zápas, kde padne veľmi málo gólov. Aj keď tí Fíni sú tento rok pomerne ofenzívni, čo Fíni nezvyknú dávať až tak veľa gólov, ale sú, myslím, dali tretí najvyšší počet gólov v základných skupinách, za víťazmi skupín, teda boli najlepší. Takže teoreticky by sme mohli možno po nejakej dlhšej dobe vidieť zápas, ktorý neskončí 1-0 alebo 2-1 medzi Fínskom a Českom, ale je najviac pravdepodobné, že to dopadne tak, lebo poznáme tie týmy, zvyčajne to je štýl, ktorý zvolia ešte k tomu, keď ide o štvrťfinále, čiže playoff zápas, kde sa hrá iba na to jedno víťazstvo. No a Kanada-USA to bude určite atraktívny zápas bez ohľadu na to, aké sú tam súpisky. Švajčiari majú náročného súpera na to, že vyhrali skupinu, ako si je povedal. Ale myslím si, že majú takú kvalitu, že ich to nezastaví. Aj keď zrovna Švédi sú tým, ktorý nechceš vo štvrťfinále. Napriek tým všetkým problémom, ako sme sa o nich bavili, tak stále majú kvalitu a majú aj potrebné skúsenosti, majú tam tých šikovných mladíkov, takže že určite budú nepríjemní. My už sme nejako naznačili teda, že Švajčiarov veríme, že pôjdu teda ďalej cez to štvrťfinále. Kanadu asi môžeme tiež označiť, že prejde cez Američanov. Čo tie zvyšné zápasy? Fínsko, Česko, Norsko, Lotyšsko. Keby mám za seba povedať, tak tiež vidím to oba zápasy veľmi vyrovnane. Norsko, Lotyšsko, oba týmy proste budú cítiť obrovskú šancu hrať o medailu. Lotyši už teda aj medailu majú z posledných rokov. Pre Norsko to asi môže byť premiéra, ak sa nemýlim. Nemajú ešte vo svojej histórii, takže taktiež jedinečná možno šanca. Ja by som typol skôr tých Norov, len skrz to, že asi im to viac prajem, hej, predsa len tých Lotyšov sme už mali v posledných rokoch, aj s úspešným koncom. A čo sa týka Fínsko-Česko, ja som ako keby tým Fínom veril už od začiatku turnaja, že možno v posledných rokoch až tak ani nie, ale tento rok mi ten tým celkovo aj s tým Barkovom a spolu prišiel, že by mohol kľudne zamiešať karty.
to sa aj ukázalo, predsa len bojovali s tými Švajčarmi až dokonca o to víťazstvo v skupine. S Českom nepríde, neviem ako, nemám to podložené faktami, ale mi príde, že Česi naopak vedia na Fínov, alebo však ono tam hrozila aj situácia, že vlastne Česi môžu hrať so Švajčiarmi a tam som si naopak hovoril, že z pohľadu Česka, ja by som skôr chcel Fínov ako Švajčiarov, že mi príde, že tí Česi skôr s tými Švajčiarmi nevedia, hoci teda vyhrali proti ním zlato na domácom šampionáte, ale keby mám určiť, koho vidím v semifinále, tak asi skôr tých Fínov, len skrz toho, že im verím od začiatku turnaja a herne dokázali svoju kvalitu, ale myslím si, že to skutočne bude o jednom góle. Taký môj fanúšikovský typ, alebo typ srdcom by bolo Česko a Norsko. Skrz to, že Česi sú nám logicky sympatickejší a máme k ním bližšie a ja obzvlášť, keď žijem v Česku a Nóri sú pre mňa naozaj top príbeh celého šampionátu a je to mladý tím, veľmi zaujímavý, hrajú super štýlom. Racionálny typ je presne opačný, ja si skôr myslím, že Lotyši to vedia tými skúsenosťami urvať, ale bude to podľa mňa tesné a dúfam, že tí Nóri to zvládnu. Ale keby som si mal naozaj tipnúť, tak 51-49 je to Lotyšsko. A Fíni hrajú tento turnaj veľmi dobre. Nie som veľmi zvyknutý na Fínov, ktorí by boli naozaj takto sebavedomí a takto kvalitní z tých posledných rokov. Väčšinou mi príde, že Fínsko už si zažilo tie svoje top roky okolo roku 2022, keď vlastne vyhrali všetko ten rok a potom trošku už ten trap, ktorý hrajú, išiel do úzadia a hokej už sa posunul niekam inám, že týmy asi našli recept na to, ako prekonať tento štýl a zároveň Fíni už to nepresadzovali tak dôsledne. A tento rok hrá Fínsko super, jednak majú toho Barkova, čo je naozaj to osobnosť a celkovo aj ten tým je podľa mňa veľmi slušný, čo sa týka mien a zabravujem takí hráči, ktorí sa nepresadujú úplne v NHL, ale v tých európskych ligách sú to stále top hráči, hej, Jesse Puljujärvi alebo Mikko Lehtonen, alebo Henri Jokiharju, čo je na NHL úrovni naozaj, že priemerný, podpriemerný obranca a na turnaji hra super, má veľa bodov, hej. Ville Heinola, čo sa veľmi nepresadil vo Winnipegu, tak je prvý obranca na presilovkách a vytvára to naozaj dobrý tým, takže myslím si, že tí Fíni majú oveľa väčšiu kvalitu ako Česi. Zrovna Česi zdolali nás, oni vedia hrať aj na favoritov, veď ukázali to proti Kanade, kde to dlho bolo vyrovnané, aj keď môžeme polemizovať o tom, že ako mala taká motiváciu, keď už mal isté prvé miesto v skupine, ale naozaj tí Česi vedia, ak postupia, neprekvapí ma to nejako zásadne, ale z toho, čo ukázali na turnaji a z toho, ako majú kvalitu v porovnaní s tým Fínskom, si myslím, že Fíni sú ako asi jasný favorit a mali by to zvládnuť. Takže v tomto sme sa vlastne nezhodli len pri Norsku a Lotyšsku, ale to aspoň ukazuje to, ako fakt to očakávame, alebo ako to bude vyrovnané. Ja sa priznám, že keď som typoval pred začiatkom turnaja a robil si pavúk, tak mi vyšlo, že vlastne do finále som dal Švajčiarov a Fínov. Tuším, že ktorí by v semifinále u mňa v mojom pavúku porazili Švedov. Skrz tento pavúk, ktorý v súčasnosti máme, tak to už sme prezradili, že majstrov sveta teda vidíme Švajčiarov. A myslím si, že to by bolo fakt také už konečne neustále druhý strieborný a keby to zrazu prišlo na domácom šampionáte pred domácimi fanúšikmi, podľa mňa je, že lepšiu bodku by za tým nemohli dať za tou celou tou érou, ktorá sa nekončí síce, ale už konečne by to bolo, že OK, dokázali sme to. Ja to vnímam úplne rovnako a domáce prostredie ti vie veľmi pomôcť. Videli sme to na Česku v roku 2024, kde by podľa mňa tie majstrovstvá nevyhrali, pokiaľ by sa nehrali v Prahe. Jednak je to zvýšená motivácia hráčov prísť na tie majstrovstvá aj po náročnej sezóne v NHL s tým, že sa hrá doma. Máš tam veľa ľudí, ktorí ťa podporia, či už naozaj ako blízky, alebo celkovo ten celý štadión fanúšikov, ktorí sú domáci, ktorí ženú dopredu tvoj tým. Vie sa to celé tak nabaliť a veľmi posunúť ten domáci tým, takže Švajčiari sú pre mňa jasný favorit, základnú skupinu prešli úplne suverénne. Naozaj, ako boli to občas vyrovnané zápasy, hej, či už s Fínskom, alebo ani to USA nebolo až tak zle v tom prvom zápase, ale myslím si, že Američania sa dotiahli na Švajčiarov len preto, že Švajčiari trochu prestali hrať.
naozaj u mňa sa nič nemení. Ja si myslím, že Švajčiari dajú finále a finále bude teda s Kanadou. Tak to je môj tip. Ja to vidím úplne rovnako napríklad, že s Kanadou teda zabojujú o ten titul. Tým pádom súboj o bronz, mne to vyšlo Fínsko-Norsko, tebe to vyšlo Fínsko-Lotyšsko. Tak čo bude sa opakovať podľa teba senzácia z roku 2023, kedy Lotyši získali bronz? Vtedy tiež hrali doma a tiež sa to presne ukázalo, ale myslím si, že nie. Myslím si, že Fíni majú kvalitnejší tým ako Lotyšsko a vlastne tieto dva týmy už hrali spolu v základnej skupine a bola to jasná záležitosť Fínov, takže niečo podobné by som očakával aj teraz. Tá kvalita je jednoznačne vyššia na fínskej strane. Zároveň si nemyslím, že by Fíni stratili motiváciu. Neviem, zámorské týmy niekedy vypustia ten zápas o tretie miesto s tým, že pokiaľ to nie je finále, tak nejde o nič. Ale myslím si, že túto sú Fíni jasný favorit a malo by sa to aj ukázať. Ak sa teda, ja už o tom zápase hovorím, ako by sa mal hrať naozaj zajtra, lebo keď je to, stále je to teoretické a hypotetické, že to takto dopadne, ale ak by hralo teraz spolu Fínsko a Lotyšsko, favorizoval by som Fínsko pomerne jednoznačne. Mám to úplne rovnako. Tam si myslím, že hoci by som doprial im tú medailu a budem im fandiť, ak teda alebo no, budú tam tak, či tak jeden z tých tímov, takže budem im to prijať, lebo predsa myslím si, že väčšina ľudí dopraje tým slabším, ktorí proste siahajú na tú historickú medailu. Takže realisticky Fínsko na bronz, ale srdiečkom skôr teda Norsko lomeno Lotyšsko. No a týmto sme vlastne vyčerpali celkovo témy k šampionátu v YouTube časti. Nás bude čakať ešte Hero časť, kde si preberieme dopodrobná ešte skrz jednotlivé mená aj slovenskú reprezentáciu, kto sa nám páčil, kto možno naopak nenaplnil očakávania a ešte si hodíme niekoľko minút pokec o tomto, takže vidíme sa tam a ďakujeme vám za podporu, že nás podporujete aj na Hero, moc si toho vážime. A Maťo, ďakujem ti v tejto časti za pokec a vidíme sa aj po konci svetového šampionátu. Majte sa. Ja som nepochopil teda, prečo hral vo štvrtom útoku celý turnaj, pretože okrem naozaj tých situácií, kedy Kristian Pospíšil bol ošetrovaný napríklad, alebo z nejakého dôvodu nenastupoval, tak ho tréner preriadil do prvej lajny, ale inak naozaj vlastne my sme sa celý turnaj držali tých istých útokov. To som sa presne nad týmto zamýšľal a asi predovšetkým teda skrz naopak Kristiana, že či tomu týmu ako keby viac priniesol alebo uškodil. Ktorý mal ťažkú sezónu a pokračoval možno v tom, ale prišlo mi, že tie jeho výkony sa zdvihli postupne a potom už v tých posledných zápasoch sa mi naozaj páčil, že hral podľa mňa veľmi dobre. Potom tam prišli naopak aj góly, ktoré neboli vyslovene jeho, ale mohli chytiť. Že mi prišlo, že možno vtedy, keď sme potrebovali, možno presne v tých zápasoch, že sme boli strelecky aktívnejší proti Čechom, Kanade aj Švédom a možno sme to chceli ako keby nejako zlomiť, tak tam chýbal možno taký nejaký zákrok toho bránkara, ktorý by podržal to mužstvo. Možno Martinovi Pospíšilovi by to mohlo pomôcť, keď tak nad tým rozmýšľam, že by možno mohol dostať nejakú ofenzívnejšiu rolu v Calgary. Ale to je tiež o tom, že si to musí vybojovať sám na kempe.